Pekný deň pri sledovaní formátu 24. -ky. Konkrétne ide o podcast. Dúfam, že sa máte dobre. No horšie sa pravdepodobne majú ukrajinské deti, ktorým podobne ako seniorom a ženám, ktorí prichádzajú z Ukrajiny na Slovensko, je poskytované dočasné útočisko. S tým sa však spája aj potreba vzdelávania. A práve o tejto problematike sa budem rozprávať so Svetlanou Sitovou, štátnou tajomníčkou ministerstva školstva, vedy a výskumu. Dobrý deň. Dobrý deň, priamo ďakujem za pozvanie. Moje meno je ešte, ako by som doplnila, Nikol som reportérom televízie. Poďme hneď na prvú otázku. Ako sa môžu vôbec deti, ale aj učiteľia pripraviť na príchod práve ukrajinského žiaka? Mm -hmm. no je taká veľmi aktuálna otázka, lebo tak v týchto dňoch riešia mnohí riaditeľia, aj ktorí ešte nemajú v triede, v škole a deti, ktoré prichádzajú z Ukrajiny. V podstate tá príprava predtým, názvem to, že môže byť veľmi jednoduchá a môže byť len vo formáte rozhovorom. Rozhovorov o tom, čo sa deje, samozrejme vždy veku primeraným spôsobom. A, a zároveň vždy aj doplňam, že je absolútne prirodzené, že učiteľia to nemusia vedieť, mať uchopené. Je to situácia, ktorá je nová, ktorú sme absolútne prirodzene nikto nečakali a ani sme nikdy neverili, že môže nastať. Čiže my sme aj pre tento účel na ministerských stránkach na Minedu vytvorili taký metodický materiál, kde sú rôzne aktivity, ktoré je absolútne ideálne začať teraz robiť alebo začať s deťmi sa, ja hovorím vždy, že hrať takouto veľmi intuitívnou formou. Možno, že uvediem aj, aj praktický príklad, ak dovolíte. Ja z jednoho mojich obľúbených aktivít je napríklad aj s mladšími deťmi, kedy si každý majú 10 kladieb rôznych žánrov, od opery, cez detskú hudbu, po, po vážnu, po šanzóny, hymny, pop, rap a každý vlastne identifikuje, o akú skladbu ide. A potom teda sa určuje, že kto akú skladbu, aký žáner má rád. Samozrejme v tom priestore aj my dva asi, keby sme si išli teraz porovnávať alebo diváci, že aký žáner máme najradšej, tak nemáme všetci rovnaký žáner radi a to je cieľ tej rôznorodosti, že každý sme iný a je to tak úplne v poriadku. A tam veľmi prirodzene vieme potom nadviazať na to, že prichádzajú k nám deti, ktoré, kde tá kultúra krajiny, kde možno že aj zvyklosti, aj nastavenie, aj ten školský systém je trošku iný, že možno aj v niektorých veciach budú inak reagovať a že je to úplne prirodzené. Čiže takúto tému Uh, ja to nazývam, že ten inakosti, rôznorodosti, ktorá je ale prírodzená a ktorá vlastne v našich školách by mala byť prirodzená aj doteraz a mnohých je, tak je len potrebné viacej uchopiť a dať to popredia. U tých menších mnoho učiteľov určite poznám takú obľúbenú hru, ktorú zbožňujú všetky deti. Ona je pod rôznymi názvami, od vietor fúka cez, cez kompot a rôzne inak. A preto tie rôzne názvy využívam a používam, by učiteľe vedeli. A to je opäť hra, kedy deti sktoja, a sedia na stoličkách o jednu točku má menej ako je žiaka a oni vždy musia povedať, že napríklad vietor fúka pre všetkých, to majú radi psa, psíkov. Mhm. A teraz si vymenia miesto. My potrebujeme v tom, tom prvom takej tej etape, ja to nazvám, že softovej, úplne dať nabok výchovnosť dávací proces pri deťoch z Ukrajiny, ktoré k nám prichádzajú a do dať práve socializáciu, psychologické, emocionálne nastavenie a hlavne takú tú pohodu v školách. Nehovorím, že ja vždy, alebo učiteľe potom mi spätne píšu a reagujú, že ale to učenie je dôležité. Je učenie mimoriadne dôležité, ale určite nie u detí, ktoré k nám prichádzajú z vojnovej oblasti. Vieme si práve my vôbec predstaviť aspoň z desetiny percenta, čo Tie deti prežívajú, lebo môže sa stať, že ja im urobím nejakú aktivitu a to dieťa bude v ústraní, nebude sa chcieť zapájať. Mám ho nútiť mm. napríklad nejakou tenznejšou formou? Nebudú aj zvýšiť hlas? Mm. Určite nie. Odpovede je veľmi jednoduchá. V prvom, že nie, ale a hneď, hneď dopoviem, nenechať to len tak. Je mimoriadne dôležité, aby som s týmto dieťom začala pracovať a ja som aj vďačná, že pokladáte tú otázku, lebo to čo si musíme uvedomiť, že deti k nám prichádzajú z Ukrajiny s posttraumatickým syndromom, jednoducho prichádzajú, prišli o, o základné životné potreby, istoty, pocit bezpečia, stratili um, absolútne všetko, čo si my nevieme predstaviť. Mnohé z nich sem prichádzajú bez toho najcenejšieho, a najdôležitejšieho, čo v živote majú, to sú rodiči, alebo prichádzajú len s jedným rodičom. Čiže ak je tá, že čisto vieme predstaviť, asi ťažko a ja verím, že si to nikdy nebudeme musieť vedieť predstavovať, aby sme to nikdy nemuseli prežiť. Ale ak ja to dieťa v triede mám a je akokoľvek správaním mám ja ten vnútorný pocit, že to nie je v poriadku, tak tu len prozba, aby sme automaticky kontaktovali psychológov. A teraz psychológov, buď z Centier pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, a ktoré množstvo z nich, tých centier, sú naozaj erudovaní špičkoví odborníci, ale môže sa stať, že majú aktuálne toho veľa čokoľvek, práve aj z toho dôvodu a z dôležitosti tejto témy sme my za, vytvorili aj také, že tzv. intervenčné týmy v rámci celého Slovenska, máme ľudí, ktorí sú jednak vyškolení, väčšina z nich v krízovej intervencii. A keď hovorím, že vyškolení, tak oni majú reálne vedia, ako pracovať aj s tým posttraumatickým syndromom, aj toho, že to dieťa prežíva neuveriteľne náročné životné obdobie. Zároveň vedia pracovať s celou triedou a títo ľudia vedia pracovať aj s učiteľmi. Ja som, je prirodzené, že hovoríme o deťoch, nemôžeme zabúdať hovoriť o tom, že je je vlastne aj, aj celkom logické, že učiteľia to nemusia už vôbec zvládať, že môžeme mať náročné náročné dva roky za sebou a tá situácia, ktorá teraz nastala, tak ani na ňu sme neboli pripravení. Čiže učitelia, ja k ním vždy smerom také prozby, že nech majú teraz na prvom mieste sami seba a to nie je vôbec nič, čo by malo byť nejaké egoistické. egoistické. Je to absolútne v poriadku, že ak nebude v pohode učiteľ, tak ťažko bude v pohode potom jeho trieda a jeho žiaci. A teda ja som preskočila od tých intervenčných tímov. Ak ja mám tri takéto dieťa a to centrum pedagogicko-psychologického poradenstva v mojom meste má toho veľa alebo je aktuálne vybukované, tak zavolám, napíšem na Ukrajina .sk a my v podstate do 24 hodín skontaktujeme túto školu s najbližším intervenčným tímom v rámci Slovenska, ktorý tam vie prísť a pracovať. Už uvidíme, ako bude potrebné to obdobie. Napríklad mi v Rúžinové je teraz také, že záchytné miesto pre rodiny s deťmi, ktoré sem tam prichádzajú, maminy s deťmi, ktoré sem prichádzajú. Jeden intervenčný tím priamo z Rúžinova tam pôsobí, že vôbec nie je z nejakého iného kuta Slovenska, ale množstvo krát tam po sebe naozaj domáci uh, psychológovia, poradenskí zamestnanci, špeciálni pedagógovia, sociálni pedagógovia. Ak neviem, ak vidím, že to dieťa nefunguje, netlačme ho do toho, nebojme sa toho, nebojme sa robiť aj tie aktivity a tie reakcie, že prichádzajú, je to správne. Nech prichádzajú akokoľvek forme naspäť, tak je, je výborné, že prichádzajú, lebo to už je ten prvý krok, že sa dieťa otvára vôbec. Tu sme sa bavili najmä z pohľadu učiteľa, alebo teda profesora. Poďme sa však pozrieť na stranu mince z detí. Pretože mm -hmm. deti, ako ste vieme, sú úprimné, ale niekedy vedia byť veľmi prísne, až príjemné. A možno nevedia sa tak nadsietiť na tú opačnú stranu ukrajinského dieťaťa. Ako to urobiť? Ako ich možno v odzokách vychovať, aby to dieťa ešte viac nezlomili a neublížili mu? Možno nejakým mm -hmm. nesprávnym gestom, slovom, hocičím? Mm -hmm. Aj keď teda to budeme hovoriť z pohľadu, pohľadu detí, tak je to v rukách nás dospelých. V rukách nás ako, ako rodín, rodičov, príbuzných, pedagógov, odborných zamestnancov. Ten jazyk, ktorý potrebujeme, aby deti používali, musí byť veľmi, veľmi citlivý. Ja si dovolím, teda bude možno, že množstvo na mňa nahnevaných, že u tých malých detí, menších detí, oni sú také špongie a veľmi intuitívne emocionálne nastavenie toho druhého nácítia prečítajú a vedia byť mimoriadne citlivé. Mm -hmm. U starších detí tie už viac vedia projektovať nás dospelých. Tam sa to, čo všetko. vidia napríklad mm -hmm. u rodičov. Mm -hmm. Mm -hmm. Ak, ak rodič... Uh, Samozrejme, tie nálady spoločnosti sú rôzne. Ak rodič na akúkoľvek reportáž reaguje spôsobom, že my tu už pomáhame len Ukrajincom a, a my Slováci sme teraz tí, ktorí sme v roli mm, chudákov a budem asi až, až takto expresívna, a tak to dieťa to načíta. A ten pocit možno vodlivosti ono si prenáša a potom to projektuje aj na tých spolužiakov. Ja to pracovne nazývam ačomizmus, mm. neviem ako vy. <laughs> Ja sa ja vždy snažím byť korektná, diplomatická. Ja chápem, že, uďa, že všetci to máme ťažké. A ja chcem povedať, že, že vôbec to z nás nesníba ten pocit odpovednosti voči našim občanom. Vôbec nie. Mie aj všetky tie veci, ktoré sa nastavujú, sa nastavujú tak, aby boli rovnoprávne a, a, tá rovnosť bola pre všetkými, ale ja si myslím, alebo vždycky sa pýtam, keď pre tie otázky prídu, že či by vymenili to všetko, čo majú za tú jednu gelitku, s ktorými sem prichádzajú ukrajinskí občania. Ja si myslím, že nikto z nás by nemenil. Či by vymenili to, že by sa nemali kde vrátiť, akokoľvek by tá pomoc prišla, akokoľvek by bola veľká, tak v podstate sú to ľudia, ktorí strátili ten domov, a nemajú kde ísť. Takže to je možno len, len na pár sekúnd si to skúsiť vymeniť a pozrieť si tie zábery z Ukrajiny, ktoré teda myslím, že sú dostupné po a, a vo všetkých, vo všetkých stránkach, či v sociálnej siete, televízie. Čiže m, veľmi potrebujeme v tomto mi dospaláci byť vzorom. Ale správna je otázka, že ok, že možno dieťa príde z rodiny, kde to tak nie je nastavené, tak v tom prípade potrebujeme, aby naši učiteľia opäť to zobrali do rúk a my sme pripravili a teraz to možno bude znieť tak veľmi náročné. Ale napríklad pre starších žiakov, kde tá miera empatickosti môže byť občas nižšia, ale môže to byť rôznymi vecami, môžu byť prežívať svoju pubertu, svoje ťažké prežívanie, emocionálne, čokoľvek, čiže môže to byť o nich taká skôr obraná reakcia, je, je nesmierne dôležitá. Neviem tú dôležitosť v podstate vysloviť, že ako dôležité to je aby sa o tom predtým, nech tam príde ten žiak, rozprávali. Ak som spomenula tie metodické materiály, tak sú tam rôzne aktivity. Napríklad jednou aktivitou je pozrieť si príhovor ukrajinského prezidenta žalinského v predvečer, ako začala vojna. Mhm. Skúsiť analyzovať, aký bol ten prejav, o čom, v čom sa je aj, aj pretitulkovaný, a máme tam teda link na pretitulkovanie, v čom sa nesie, na čo vyzýva, či sú tam nejaké prvky agresivity jeho v prejave, alebo sú tam skôr prvky naozaj stmelenia. Osobnostne skúsiť ho načítať, potom potrebujeme deťom naozaj veľmi laickej rovine vysvetliť, že o čo ide. U tých starších detí vieme ísť do diepisu, vieme to už porovnať, ale vždy aj rodičom odporúčame a teda hlavne pedagogom v tých metodických materiáloch, že skúsiť ním vysvetliť a ja to vôbec, tie vzťahové by tam nie sú, ale že predstavme si, že my ako Česká republika a Slovensko sme sa rozdelili. Ale teda český prezident by sa teraz rozhodol, že to Slovensko je celkom fajn krajina, aj sú tam pekné Tatry, aj sú tam šikovní ľudia, tak si to Slovensko zoberieme naspäť. My ako Slováci by sme s tým nesúhlasili, lebo sme zvrchovaná krajina, alebo sme slobodná samostatný krajina, štát. samostatný štát, demokraciu. Tak by sme povedali, že nie. Ale teda český prezident by spodol, a čo tam potom, že oni hovoria nie, zoberieme tanky, vojska, hodíme do Bratislavy bombu, že by sme ich trošku odstrašili a, a ideme na to. A teraz si pretáme, že na, na Petržálku a na Košické sídlisko a poprípade ešte niekde bansky Bystrici, že na tie sídliska by hodili bombu. A tí ľudia by prišli od domovy. Um, akékoľvek slobody sa potlačajú. Je to niečo, čo nie je akceptovateľné v roku 2022. A tým starším spolužiakom, tým starším deťom, to kľudne môžeme ilustrovať na tom, že tá situácia tu vie prísť kdekoľvek, ak by, sa, ak by sa toto, ak by sme toto umožnili a rešpektovali. Je veľmi dôležité tam potom ale s nimi aj rozoberať to, že uh, naozaj na tých faktických udalostiach, faktických informáciách, že čo by nastalo, ak by sme tam my ich išli ako Slovensko obraňovať. Prečo to nemôžeme spraviť? Lebo zase oni majú také veľmi jednoduché nekedy otázky, že tak ako prečo tam nejdeme obrániť tú Ukrajinu. Takže im to vlastne vysvetľovať, že tá pomoc, ktorú vieme dať a každý jeden z nás je napríklad o tom, že ak príde sem ten mladý človek, spolužiak, tak to, čo ja viem spraviť, správa sa k nemu tak, ako sa správam k ostatným byť k nemu kamarátsky, hľadať teda, čo máme rovnaké, čo máme spoločné a vlastne zisťovať, že, že čo, čo ja mu viem pomôcť a to je práve to kamarátske gesto, kamarátske gesta. Len toto nesprviem bez našich učiteľov a bez rodičov našich detí. Akokoľvek by sme tam dali do každej triedy psychológa, odborníka, hoci nemáme, a teraz len ilustrujem ten príklad. Učiteľ v triede alebo učiteľia sú s deťmi najčastejšie, poznajú ich a potom sú to rodičia. Mňa veľmi mrzí, že máme na Slovensku nie úplne 100% nastavenú spoločnosť, ktorá by 100% povedala, že to, čo je na Ukrajine alebo to, čo sa deje v Ukrajine, je je nepripustné, neľudské a neakceptovateľné. Na druhú stranu si vrím, že toto je chybová asi na všetkých, že sme dovolili tu mať Vplyv, mať pliv na, u nás krajine. Aj uh, uh, v rámci kybernetického priestoru ľuďom alebo teda médiám, ktoré, ktoré, boli, ktoré sú v rámci propagandistické agendy veľmi silné a veľmi, veľmi profesionálne. A ja sa napríklad v tomto vnútorne teším, že Európska komisia napríklad ide konať, že Európska komisia alebo Európska únia v tom zajala veľmi jasné stanovisko a povedala, že nie. A asi sme teda potrebovali túto príučku si povedať, že sloboda slova je mimoriadne dôležitá a vlastne vďaka médiám my tu máme na Slovensku tú slobodu a tú občianskú spoločnosť takú silnú, ako máme, ale, ale zároveň tu nemôžu pôsobiť médiá, ktoré prekrúcajú fakty, ktoré vlastne ešte pol roka, ako sa začala reálna očkovacia kampaň, teraz idem úplne do až histórie. Už, už mám vedeli, pocit. že nám narastú tri ruky a tak, podobne. Tak, čiže že tá propaganda rôznorodá je veľmi silná nemalo by to tak byť, minimálne by sme mali proti ním bojovať. V tomto ja, aj keď som z rezortu školstva, tak veľmi chcem pochovať napríklad ministerstvo vnútra, ktoré reálne aj na teda ich sociálnych sieťach dáva reálne ukážky toho, že s čím prichádzajú utečenci, aké majú za sebou životné príbehy a vyvracajú napríklad také tie snahy niektorých na neviem, či ich nazvať kolegov, ale niektorých ľudí o tom, že keď sem príde nikto inej farby pleti, tak je to invázia Uh, neviem koho, ktorý tu chce na Slovensku zrejme uh, nás osídliť a, a znivočiť našu Slovensku zem, že absolútne až až také niekedy si hovorím, že absurdnosti najvyšších výšin. Poďme sa vedia baviť výsť. naspäť možno do tej praktickej časti. Ja mám ukrajinské dieťa napríklad na starosti, ubytovala som ho a teraz rozmýšľam, do akej školy ho príjmu. Príjmu ho úplne do každej, je ten systém nastavený tak, alebo musím hľadať, aká mm -hmm. je tá celá agenda, čo ma čaká neminie. Ja skúsim ešte predtým ako odpoviem také, že, že číslo, ktoré my už aj prezentovali, v pondelku, teda 21. marca sme mali v našich školách 2785 žiakov z Ukrajiny. Z toho drvivá väčšina teda je na základných školách a drvivá väčšina v Bratislavskom kraji. Zhruba okolo 800 detí. Po ostatných krajoch máme nejakých 300 detí. Čo v praktickom význame znamená, že môže sa stať aj sa... Aj sa stane, Stáva. Mm -hmm. najčas teda úplne reálne, že bude mať Bratislavské školy, ktoré už nebudú vedieť kapacitne prijať deti. A napriek tomu, že v zákone je povolené teda nad rámec toho najvyššieho počtu, ak to regionálny úrad školskej správy, to sú také naše predložené ruky, povolí, tak v jednotlivých tých najvyšších počtoch, tam je to iné materské, iné základné, iné strednej škole, navýši tento počet o málo, o troch žiakov. A teda ak kapacitne už nezvládneme, tak potom, áno, bude to o tom, že keď ja ste sa pýtali, že ste rodič, tak ste rodič, priete do školy, ktorá je, ste ubytovaná v Ružinove, tak idete do Ružinovskej školy, ktorá je k vám najbližšie. A tam ale pán rediteľ už kapacite naozaj, na, teraz hovorím úplne, povie, že, že simuláciu, ale uh -huh. povie, že nemôže. To znamená, že v ideálnom prípade aj a pani rediteľia sú tak nastavení, že zavolajú na tie regionálne úrady školskej správy práve na stránke ministerstva školstva. Sú vždy v každom kraji, že kto je kontaktná osoba, aby nemuseli hľadať. A teraz google, že kde kto je ako kontaktná osoba. Takže ja som z Bratislavského kraja, zavolám tej mojej kontaktnej osobe, ktorá je na stránke ministerstva z Bratislavy ako prvá osoba, ktorej mám volať a tam mi povie, že tak, kde v tej lokalite najbližšie je škola, ktorá by mi alebo ja už ako riaditeľ som zistil, že napríklad potrebujem to dieťa zaradiť do 7. ročníka, mm -hmm. takže ono mi zistí, alebo ten, ten šéf toho regionálneho úradu mi povie, že dobre, v Ružinové pri 7. ročníku mám najbližšie, máte najbližšie túto školu. Takže riaditeľ spraví to, že maminu z zákonného zástupcu toho dieťaťa pošlo do tej školy, kde je voľné miesto v tom ročníku, alebo teda v, v rámci veku toho dieťa, ktoré mi prišlo do školy. S týmto sa spája napríklad aj jazyková bariéra a práve určenie pravdepodobne mm -hmm. pána riaditeľa alebo pani riaditeľky, kam zaradia to dieťa. Jedna vec je, že má napríklad 13 rokov, oficiálne by mala byť v 7. momentu 8. ročníku, môžu napríklad zaradiť do 4. ročníka práve kvôli tej jazykovej nezdatnosti, pretože ja prísť do mm -hmm. Ukrajiny, hoci mm -hmm. by som bola šikovný žiak jednotkár, tak by som asi pozerala, že čo odo mňa chcú, napríklad aj dej tie reálie im nič asi mm. neovoria. Mm. Uh, nemôže. Nemôže ho zaradiť do štvrtého ročníka. Podľa platnej legislatívy, a ja jej potom vysvetlím prečo, môže ho zaradiť najnižšie o stupeň, o jeden ročník nižšie. A teraz poviem, že logicky prečo. Si predstavte, že toho sedmaka by sme zaradili po slovensky, by sme išli podľa jeho jazykových zručností, tak do prvého ročníka... No, tá psychika tých detí, reálne tých detí sa ešte o to väčšmi zhoršuje, nevedia sa socializovať, lebo sú tam vekovo absolútne menšie deti. Takže to, čo sme, a to nie len teraz s príchodom Ukrajincov, alebo vôbec v rámci legislatívy, ktorá rieši cudzincov, mm -hmm. tak sa nastavilo, že na základe jazykových zručností a teda podľa prísluchajúceho vzdelávacieho systému z tej krajiny, ktorý dieťa prichádza a podľa veku, ale ak tie jazykové schopnosti nie sú, čo prirodzene nemusia byť, tak najnižšie je o jeden stupeň, o jeden ročník nižšie. A teda jazyková výbava je správna otázka. A riaditeľ toto dieťa toho žiaka zaraďuje dočasne. Dočasne znamená, že môže sa stať, že teraz síce on má byť siedmak, ja ho zaradím do 6. ročníka, ale zároveň všetky deti, ktoré k nám prichádzajú, deti cudzincov, čiže nielen deti z Ukrajiny, ale naozaj všetky z iných krajín, majú právo a teda je to automaticky zaraďované na jazykový kurz slovenského jazyka. Keď sa učí to dieťa slovenský jazyk a tiež odpovedť, prečo ho nemôžem zaradiť do prvého ročníka, lebo inak sa učia deti slovenský jazyk, ktoré Slovenčinu ano. poznajú a inak sa učíme my aj cudzí jazyk. takže presne ten slovenský jazyk sa oni učia ako cudzí jazyk. A... Sú tie jazykové uh -huh. kurzy dostatočne dlhé? Niektorí ľudia kritizovali, že veď uh -huh. dajte im aspoň týždeň, dva, že ešte uh -huh. nie sú natoľko zdatní, aby sa mohli zaradiť do toho školského vzdelávacieho procesu. Uh, tá dotácia, ktorú teraz máme, je dve 45-minútovky týždenie. Zároveň ale uh, ten... Um, Vlastne tie jazykové kurzy sú robené tak, že oni naozaj ešte precvičujú si tie jazykové schopnosti, zručnosti. A ja aj teraz som bola v kontakte s koleginkami, alebo sme v kontakte kolo s koleginkami z rôznych škôl, kde napríklad špeciálne pedagogičky tie úlohy, ktoré dávajú tí slovenčinári, vlastne, ktorí učia slovenčinu ako cudzí jazyk, s tými deckami, ktoré sem prichádzajú, presvičujú počas týždňa. Zase, aby sa aj tie nové slovička, aby sme si ich zapamätali, aby sa trošku vžili uh, pod kožu. No, musíme to pretaviť ako my, keď sa učíme cudzí jazyk. Že by sme sa teraz začali učiť, neviem, talianský jazyk, tak, tak tiež asi, aj keby sme ho mali každý deň, tak potrebujeme tie slovička sa učiť, upevňovať, skúšať, hrať sa s nimi. A, a zároveň, teda okrem toho, že prebieha tento jazykový kurz, tak zároveň okrem toho my sme aj, myslím, že neviem, či včera, ale či, ak sme nestili, tak dnes, väčšiame aj taký, že slovník. Veľmi jednoduchý, taký základný slovíčok slovensko-ukrajinský, jednak aj fonetickým vyslovovaním, ale aj pre materské napríklad školy veľmi intuitívne obrázky, ako sa čo povie, aj teda pre základné školy názvy predmetov, aby tá komunikačné nastavenie tam bolo. A teraz ešte do praktickej roviny, že aj keď komunikujeme s riaditeľmi a teda naozaj, že v tých školách už máme nemalo, nemalo detí z Ukrajiny, tak oni sa pýtajú, že čo teraz robiť? Akože, ako napríklad im vytvoriť rozvrh? Práve s tým, že sa tie deti zeraďujú ako dočasne do, do triedy, tak ten riaditeľ má aj variabilný, že ako nastaviť ten rozvrh tomu dieťaťu. On nemusíme, nemusíme od toho dieťa chcieť, ano. že aby od prvej hodiny tam sedelo na slovenčine, matematike, vlastne vedie všetkých tých predmetov, ale práve potrebujeme tam dať aj, aj ten kurz zo slovenského jazyka. Ideálne, keď máme priestor na výchovách, kde vieme viacej sa socializovať individuálne toho žiaka. A teda stále hovorím, že, že nepozriať sa na ten výchovno vzdelávací proces ako na vzdelávací viac, ale aj ako viac na ten výchovný, ako na tú druhú zložku, ktorú tam potrebujeme dať. Plus, ak majú v škole riaditeľia, špeciálnych pedagógov, so, psychológov, sociálnych pedagógov, tak určite aj napriek tomu, že nejde o žiakov so špeciálne výchovnosť potrebami, tak podľa aktuálnej platnej legislatívy, ktorú sme prijali na jeseň, Títo odborní zamestnanci môžu pracovať aj s deťmi, ktoré nemajú diagnostikované špeciálne východnosti, vzdelávacie potreby. Tým pádom vydal na príležitosť na to, aby títo odborní zamestnanci pracovali aj s týmito deťmi, s týmito žiakmi a dali im takúto odbornú pomocnú ruku. Môžu zastávať aj funkciu napríklad zástupcov alebo asistentov učiteľa, byť tam s nimi po celý čas tej danej mm -hmm. hodiny? Teraz hovorím o našich slovenských odborných zamestnancoch. Štandardne špeciálni pedagógovia, alebo teda sociálni pedagógovia, psychológovia nebývajú na celých hodinách. Toto je v kompetenciách alebo teda, pedagogických asistentov. Pedagogickí asistenti to majú na plní práce. Rovnako sa teda riaditeľia pýtajú, že či to môžu tak urobiť. Pedagogický asistent je vždy asistent pedagóga, preto sa aj volá pedagogický asistent. Ak je v triede a funguje tam s dvoma, troma žiakmi, je absolútne prirodzené, že vie fungovať s ďalšími troma, štyrmi, ktorí majú rôzne ťažkosti. A ja teraz hovorím aj o našich žiakoch slovenských, tak budem ich takto rozlišovať, aj keď oni sú všetci naši, aj tí ukrajinskí. Ale teda, že tí naši slovenskí, ukrajinskí, je to o tom, čo potrebuje pedagog v tej triede, kde potrebuje hmm. pomoc. Čiže ak si teraz nastavíme s tým asistentom mojim v triede, že čo teraz budem potrebovať, aby si mi pomohol aj s týmito mojimi novými dvoma žiakmi, ukázali im, že kde sme, tak, tak je to absolútne poriadko na mieste. Čo sa týka ale ešte celkového vzdelávacieho systému, napríklad Ukrajina ho má iný. To už ste mm -hmm. spomínali v úvode nášho rozhovoru. V čom je iný? A možno sú ukrajinské deti v niečom lepšie, lebo bola taká štatistika, minimálne časy porovnávali, že sú oveľa lepší ukrajinskí študenti a žiaci v matematike. Že napríklad mm -hmm. aj my, čo berieme v 7. ročníku, oni už berú v 5. Je to možno aj tým, že oni majú skrátený ten vyučovací proces? Jednak majú skrátenie, jedna napríklad o rok skôr ako naši 18-roční maturanti, oni maturujú ako 17-roční. A teda vôbec ten vzdelávací systém majú skrátený. tieto diskusie sa začínajú, ja ich veľmi vnímam, ale vždy si sa nad, tak, nad nimi tak usmiem, alebo hm, ja neviem, či by som dokázala paušalizovať, že v čom sú naši žiaci lepší, horší ako ukrajinskí rozhodne ten vzdelávací systém je iný, prichádzajú z inej krajiny a je prirodzené, že nemôžeme čakať, že budeme vo všetkom rovnakí, ale to ani v tej triede tak nie je. Stúje. Ja mm, diváci asi, ktorí nás pozerajú, vedia, že, že som teda to mojou srdcovku je inkluzívne vzdelávanie. A to inkluzívne vzdelávanie presne o tom, že každý tej triede je má schopnosti a danosti na niečo iné. Je tam obrovská diferencia. Je tam obrovská, a tak ako sú naši žiaci úžasní v matematike, úža, ostatní sú úžasní v jazykových zručnostiach, kompetenciách. A ono to, napriek tomu, že my sme malá krajina, tak máme, máme svetovo uznávaných vedcov, akademikov, šikovných ľudí v oblasti o, manažerstva, v oblasti o, sociálnych vied, v oblasti psychológie. O, je veľmi dôležité pomenovať, že o, sme neporovnateľne malá krajina oproti Ukrajine a samozrejme tí naši žiaci sú iní, ale ja by som ich neporovnávala. Ja myslím, že to, čo bude pre nás najcenejšie, je, že ak sa nám podarí aj žiakov z Ukrajiny a mladých ľudí z Ukrajiny integrovať do našich škôl tak, aby vytvorili tú spoločnosť, ktorá bude rôznorodá, alebo rôznorodá spoločnosť prináša vždy väčšie hodnoty a prínosť potom pre, aj pre trh práce, ale reálne aj pre výkop tej krajiny. Čo sa týka možno príspevku od štátu na každého žiaka, mm. je už stanovený, bude ho dostavať naozaj každá škola na Slovensku? Bude ho dostávať každá základná stredná škola. Tam je to príspevok 200 eur na žiaka. Školy nemusia nič žiadať. Automaticky oni do ASC agendy, keď im príde žiak, žiačka z Ukrajiny, tak nahadzujú, evidujú tohto žiaka a automaticky im bude vyplácaný 200 eurový príspevok. Oni ho môžu použiť na zošity, peračníky, potreby, čokoľvek bude potrebovať to dieťa, aby v škole fungovalo. To je prvý moment. Druhý moment, že pri vysokých školách je to trošku iné. Tam sa podarila alokácia 1,8 milióna s tým, že školy môžu dostať príspevok až 2500 eur na študenta. Teda maximálne na tisíc študentov z Ukrajiny na vysokých školách. Takže tam je tá alokácia rozdielna, Tiež dostanú automaticky bez toho, teda, aby, aby niečo žiadali. Čo je výborné. A, a teším sa z toho, že to naozaj a teraz to je taká tá spolupráca pre mňa až, až ukážková, ako vedia v krajine rýchlo veci fungovať, keďže si chcú od vlády, cez národnej rady, cez tie exekutívu vedenie štátu a, a za to som veľmi vďačná. Takže ja sa, ja sa dovolím aj tu na tomto mieste tak vysloviť, Čiže tých 200 rojov príspevok sú pre všetky školy. To, čo nám ešte ostáva otvorené aj v rokovaní sú materské školy. Čo sa týka možno ešte príspevku na knihy. Mm. Je dostatok knih na Slovensku pre každého toho daného žiaka alebo stále je to v riešení? Si budem budeme no, nie. Nie je dostatok. Mm. My sme doposiaľ mali, mali len pár škôl, kde sa vyučovalo v ukrajinskom jazyku. To, čo je pozitívne, že učebnice máme, máme aj pracovné došty, čiže celú tú výbavu v ukrajinskom jazyku u nás máme. A samozrejme, ten, ten počet, to množstvo nie je, nie je relevantné na ten počet žiakov, ktorí nás sem prišli. Čiže zatiaľ to budeme vykrývať takou elektronickou formou týchto učebníc a samozrejme, budeme sa v rámci príspevku na učebnice na to pozraďať ďalej, aby sme to vedeli vykryť systémovo, strategicky do dlhšieho obdobia. Ministerstvo školstva sa snažilo rýchlo, pomerne zareagovať na celú tú situáciu. Čo všetko tým pádom môžu nájsť na vašej stránke, ak potrebujú pomôcť v hoci akej sfére v rámci ukrajinských študentov a žiakov? Uh, ja pôjdem tak trochu retrospektívne. Vlastne štvrtok, keď, uh, keď to celé vypuklo uh, situácia v Ukrajine, tak už v tých prvých hodinách na našich stránkach uh, boli zverejnené aj nájdu takúto práve psychologickú podporu, základné body pre uh, žiakov čo robiť, na čo sa kde, kde hľadať pomoc. Potom pre pedagógov, ale aj pre rodičov žiakov nájdu ich v slovenskom jazyku aj v ukrajinskom jazyku. Sú to veľmi jednoduché infografiky a na konci tých infografík sú aj telefónne čísla v ukrajinskom jazyku no, na druhej strane linky sú kolegovia, ktorí sú absolútne úžasní. Slove, slov, teda už Slováci, ktorí ale sú pôvodom z Ukrajiny. No, my sme v takom intenzívnom kontakte a vždy nám vlastne aj um, máme takú analýzu toho, že s čím volajú na tieto linky. Rodičia práve Takže to je ten prvý manuál. V druhom bode tam množstvo metodických materiálov, či už aktivity pre deti, ako pracovať, potom pre riaditeľov práve také tie metodicko-legislatívne veci, ako zaradiť dieťa. Sú tam rozhodnutia v ukrajinskom jazyku, z jednej strany v ukrajinskom, druhom slovenskom jazyku, aby sa nemuseli trápiť s prekladom, aby ten rodič alebo zákonný zástupca ktorý príde, vedel, čo podpisuje. Zároveň sú tam materiály alebo taký prehľad webinárov od napríklad webinárov ako sa brániť proti hoaxom a dezinformáciám cez webináre, ako pracovať s triedou, ako si všímať, že ten môj žiak, moji žiaci tú situáciu zvládajú ťažšie. Sú tam kontakty na psychologické linky, na kolegov, napríklad kolegov z neziskového sektora z krízových liniek pomoci. A všetky tieto materiály sú pod jednou strechou, že keď si kleknú na www.minedu.sk, to je ministerská stránka, tak je tam taký kochlík, kde je vlajka o, situácia v Ukrajine. A tam teda je potom ešte na regionálne školstvo, vysoké školy, na šport, voľnočasové aktivity sme nespomenuli, že to, čo má zaujíma. Zároveň je tam teda jeden ten kochlík, o, štvorček, kde je to v ukrajinskom jazyku, kontakty. A, je veľmi dôležité, alebo teda tým našim cieľom v rámci ministerstva bolo, aby každý, kto potrebuje, či som riaditeľ, či som učiteľ, či som rodič dieťaťa, našiel informácie stručne, jasne, uchopiteľné, aby vedel, aby sa vedel orientovať. Čiže toto je všetko na jednom mieste to, čo je veľmi, ale veľmi potrebné, že my môžeme ako rezor školstva vydať množstvo metodických materiálov, vedieť veľmi promptne potom reagovať legislatíve, ako to bolo teraz v rámci tej bezúhodnosti, ale na konci dňa sú tam vždy tí naši riaditeľia a učiteľia, bez ktorých to nepôjde, bez ktorých to nezvládneme. Ja len dodám, že ak by ste náhodou tie dané informácie nenašli alebo nevedeli, kde ich presne hľadať na danej stránke, môžete napísať aj e-mail na SK So Svetlanou Sýtovou štátnou tajomníčkou ministerstva školstva, vedy a výskumu sme sa zhovárali v rámci podcastu 24, ktorý ste mohli počúvať aj vidieť. Ja vám veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. A ja ďakujem a všetkým pokojný deň prajem. A v tejto chvíli sa s vami takisto lúčim a prajem všetko dobré.